Toto musíš vedieť o potravinách a doplnkoch, ak ti na tvojom zdraví naozaj záleží. O GMO potravinách si už asi počul, ale vieš rozlíšiť chemicky modifikované potraviny a výživové doplnky? Chemicky modifikované potraviny boli chemicky upravené, napríklad pridaním, odobraním alebo zmenou časti molekuly, ale sú bez zásahu do DNA, nie tak ako v prípade GMO. Cieľom je zlepšiť stabilitu, konzistenciu, trvanlivosť, ale najmä chuť a vzhľad, aby budovali závislosť. Napríklad škrob z kukurice alebo zemiakov sa chemicky upraví, aby lepšie viazal vodu a odolával varu. Nájdeš ho na etikete ako modifikovaný škrob, aj v omáčkach, pudingoch, jogurtoch a instantných polievkach. Chemicky modifikované doplnky boli chemicky upravené tak, aby sa zlepšilo vstrebávanie, stabilita či účinok látky. Napríklad toľko diskutovaný horčík bisglycinát. Horčík z prírodného zdroja sa chemicky viaže na aminokyselinu glycín. Vzniká tzv. Chelátová forma, ktorá sa vstrebáva až 3-krát lepšie ako bežný oxid horečnatý. Vidíš ten rozdiel? V potravinách ide o úpravu pre chuť a trvanlivosť, v doplnkoch o vstrebávanie a účinok, ale v oboch prípadoch sa mení samotná podstata. Podľa štúdií z roku 2023 väčšina výživových doplnkov obsahuje chemicky upravené formy živín, a teda prírodné doplnky tvoria len menšiu časť trhu. Nemusíme sa bať chémie, len jej rozumieť. Aký máš názor ty?